vítam vás pri poslednom štvrtom videu pre začiatočníkov. Tak poďme na to. Vždy na úvod začneme rozcvičku s valcom. Dnes vám ukážem trošku toho viac. V predchádzajúcich videách sme mali iba nohy, chrbát a krk. Dnes si prejdeme už toho trošku viac. Keďže je to už posledné štvrté video, tak poďme. Opäť začneme s lítkom. Snažíme sa z každej strany. Otáčame trošku nohu. Tak prejdeme na stehno. Takisto z vnútornej strany. Trošku zvonkajšej. Ľavú stranu, zadku a poriadne kolobedrového klubu. To isté, pravá noha. Stiahnu. Takisto poriadne z každej strany sa snažíme. Poriadne tiež pravú stranu, kolometrového klubu. Ešte môžeme si prejsť takto. Lítko z tejto strany. Druhej. Takisto predné stehno. Druhé. Teraz si prejdeme ešte tieto vonkajšie stehno. Takto, na druhú stranu. Teraz pôjdeme vnútorné stehno. Poriadne. Tak, druhá strana. Teraz si prejdeme trošku chrbát a triceps. Toto bude
to už je trošku aj bolestivé, takže treba si na to len zvyknúť. Ale teda toto prejdeme. Tak, takisto prejdeme aj druhú stranu. Teraz môžeme prejsť chrba. Tak. A ideme. Tak. A teraz si dáme ešte krk. Takto. Doprava, doľava, netlačíme. Takže takáto rozcvička s valcom by mala trvať minimálne 5 minút. Teraz máme toho trošku viac, čiže dajme si aj 10 minút a môžeme začať cvičiť. Takže začneme najprv natiahnutie hamstringov. Ľahneme na chrbát. Peta smeruje hore. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Tak, teraz ideme druhú nohu. Peta hore a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Takto si dáme 5 až 10 opakovaní na každú nohu po 3 série. Na druhý cvik použijeme takúto posilnú asi gumu alebo expander. Ľahneme si. Tak, ramena, lopatky, lakeť na zemi, na podlahe. Neodlepujeme od podlahy. Peta smeruje hore, noha je vystretá a ideme s výdychom do strany. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a s výdychom do strany. Nádych a s výdychom do strany. Dáme si druhú nohu. Takisto noha je vystretá, peta hore. A ideme s výdychom do strany a naspäť nádych. Výdych a nádych. Výdych a nádych. Výdych a nádych. S výdychom trošku môžeme aj ostať v tejto polohe a nádych. Výdych a nádych. Takto urobíme 5 až 10 opakovaní na jednu nohu po 3 série takisto. Ďalším cvikom bude mobilizácia bedrového kĺbu. Ľahneme na chrbát. Nohu preložíme cez koleno. A teraz chytíme nohu a s výdychom pritiahneme k sebe. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Takto 5 krát. Druhá noha. A s výdychom k sebe.
Nádych a výdych. Nádych a s výdychom k sebe. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Budete pekne cítiť túto časť zadku, takže ináč výborný cvik. Takto urobíme 5 až 10 opakovaní na každú stranu po 3 série. Ďalej nasleduje mobilizácia bedrových kĺbov, dáme sa na šírku, pokiaľ nás to pustí. A pôjdeme s výdychom dozadu a nádych naspäť. S výdychom dozadu, môžeme trošku v tejto polohe aj ostať, a s nádychom naspäť. S výdychom dozadu, s nádychom naspäť. S výdychom takto dozadu, ostaneme trošku a nádych. Takto urobíme 5 až 10 opakovaní po 3 série. Ďalším cvikom bude mobilizácia hrudnej chrbtice. V predchádzajúcich videách sme mali aj o stenu, aj o podlahu, aj o válce. Teraz si dáme o podlahu. Dáme trošku, môžu byť aj ruky trošku naširšie. A ideme s výdychom dole. Nádych a s výdychom dole. Nádych a s výdychom. Môžeme aj trošku ostať v tejto polohe. A nádych. Výdych. Nádych a výdych. Takto 5 až 10 opakovaní po 3 série. Už teraz v tomto štvrtom videu môžete kľudne aj tých 10 opakovaní dávať. Ďalším cvikom bude opäť mobilizácia hrudnej chrbtice. Použijeme tento valec a dáme si na stred chrbta. A pomaličky uvoľníme s výdychom. Nádych a výdych. Môžeme v tejto polohe trošku ostať. Budete cítiť pekne tú hrudník, prsné svaly, ako sa naťahujú. A takisto aj chrbtica trošku ide do takej, robíme také kompenzačné cvičenie pre vás, ktorých veľa sedíte. Takže je to trošku taký opačný pohyb. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Takto urobíme 5 až 10 opakovaní po 3 série. Teraz budú nasledovať cviky na brucho. Začneme mŕtvý chrobák. Ukážeme si ešte takú ľahšiu verziu. Bude to polovičný mŕtvý chrobák. Ak toto už zvládate v pohode, tak si dáme normálny mŕtvého chrobáka. Ľahneme na chrbát. Jedna noha hore. Ruka vystretá hore k stropu, peta smeruje hore a ideme. Výdych a nádych. Výdych a nádych. Výdych a nádych. S výdychom dole, s nádychom sa vrátim. Takisto, dáme si túto pravú stranu. Výdych a nádych. Výdych. A nádych, výdych, a nádych, výdych, a nádych. Ak toto zvládate v pohode, tak môžeme si dať už normálne mŕtvého chrobáka. Dáme si takto nohy, ruky v smeru takisto hore k stropu, pety hore a ideme. Výdych a nádych. Výdych a nádych. Výdych, nádych. Výdych, nádych. Takže pôjdeme takto na striedačku, čiže bude pravá noha, ľava ruka, pravá ruka, ľava noha. Takto urobíme
5 až 10 opakovaní po 3 série. Ďalším cvikom budú klasické skracovačky. Ľahneme na chrbát, nohy pokrčené a odlepujeme len lopatky. Žijeme. Výdych, nádych, výdych, nádych. Takto urobíme 5 až 10 opakovaní, takisto 3 série. Teraz si dáme bočný plank. V predchádzajúcich videách sme mali ľahšiu verziu, teraz si ukážeme ťažšiu verziu. Ak nebudete ešte zvládať ťažšiu verziu, tak kľudne ešte stále tú ľahkú verziu si cvičte a neskôr môžete prejsť na tú ťažšiu. Takže nohy máme už tentokrát vystreté, ruka takisto odkrčené od ramena pevne. Dvihnem sa a takto. Vydržím aspoň 10 sekúnd. Ešte na druhú stranu. Noha vystretá, táto ide trošku dopredu. Pekne, pevne. Od ramena. Dvihnem sa a držím. Aspoň 10 sekúnd. Teraz si ukážeme opäť cvik na brucho, bude to plank. Ak si už trúfate a myslíte si, že už by ste to vedeli zvládnuť, tak môžete to vyskúšať, ale je to cvik pre pokročilých, takže pomaličky si myslím, že môžete si to vyskúšať už. Ukážeme si, ako na to. Dáme sa na lakte, spevníme sa celé telo, trošku podsadíme panvu a takto môžu byť trošku aj kolena pokrčené a spevníme celé telo a držíme. Takto vydržíme aspoň tých 5 sekúnd alebo 10 je ideálne. Ak si ešte netrúfate na plank, tak si môžeme dať takú ešte ľahšiu verziu a bude vyzerať takto. Dáme sa na lakte, nohy, môžeme sa aj takto, že dvihneme sa, spevníme celé telo, nevládzem, položím kolena a držím takto. Toto je taká ľahšia verzia. A takto. Takto si myslím, že tých 10 sekúnd by sa so dalo vydržať. V predchádzajúcom videu sme mali už aj ukážku, ako cvičiť výpady. Mali sme tam stoličku, teraz si ukážeme, ako zacvičiť už len takto bez nejakej pomoci. Takže ešte, tedy sme mali stoličku vpredu. Môžeme to urobiť aj tak, že dáme si stoličky jednu z jednej strany, druhú z druhej strany, čiže sa pridržíme niečoho a pôjdeme pekne dole a hore, aby sme sa mohli niečoho pridržať, bude to trošku ľahšie. Ak už toto zvládate v pohode, tak už by sme prešli normálne na výpady s vlastným telom, pôjdeme, môžete si dať ruky aj bok, pôjdeme dole a hore. Dole a hore. Dole. Celá noha je na podlahe. Cítime skôr ťažisko na pete. Takže cez petu pôjdeme. Budeme sa tlačiť hore, ale neodlepujeme nič. Nohu, noha ostáva na zemi. Tak, aby sme cítili, že väčšia zaťaž je na prednej nohe, menšia je na zadnej nohe. Takže ideme hore. Dole. A výdych. Nádych. A výdych. Vymeníme nohy. Pôjdeme dole a hore. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Mali by sme cítiť celú túto stranu až zadok. Nádych a výdych. Nádych a s výdychom hore. Takto 5
až 10 opakovaní na jednu nohu, 3 série. Ak už zvládate tieto ťažšie verzie, či už plank, mŕtvy chrobák alebo výpady, tak teoreticky by ste už mohli prejsť aj na prvé video pre pokročilých. Ak nie, tak ešte stále kľudne cvičte jeden týždeň, druhý týždeň, stále aby ste cítili ten progres, že áno, viem urobiť už aj ten plank poriadne, viem urobiť výpady a viem urobiť už aj mŕtvého chrobáka a ostatné cviky by mali byť bez problémov. Takže držím palce, ahojte!